Cudzinci tu majú ťažké, hlavne čo sa týka farby pleti u nás. Je dosť taký odsudzujúci, ale verím, že to väčšie mestá, ktoré sú viac metropolitné, tak tým pádom vedia tieto komunity lepšie prijať. Ale vidiek, myslím si, že nie. Ja totiž to vôbec nemám nejaké rasové predsudky a akože keď vidím niekoho z Korei pomôcť s kočikom, tak pomôžem či z Korei alebo zo Slovenska, akože nemám s tým nejaký problém. Práve, že o to viacej radšej vidím niekoho, som radšej, keď vidím niekoho z cudzej krajiny, že je to také oživenie. Len to sa mi jedno ako nelúbi. Teraz išlo také pekné dievčatko, taká pekná blondinka, išla s černochom. To jedno sa mi nelúbi. Nelúbilo sa? Nie, to sa mi jedno nelúbi, ja neviem. Ja neviem, keď sa zeberú, aké budú mať potom deti. No budú mladí, pekní, ale či budú čierni, alebo či budú bieli. Ak ten cudzinec ide po ulici a nikomu neprekáža, hej, že nerobí bordel, je to v pohode. Aj ak by zrazu mal prísť a niečo začať viac so slovenskou kultúrou, tak to už môže byť podľa mňa problém. Ľudia sú teraz moderní, máme moderné technológie, tak prečo sú zaujatí voči takýmto veciam? No áno, ale technológie nepomôžu zmeniť naše myslenie. No veď práve, ale ja nechápem, že však ľudia sú takí inteligentní, tak prečo si myslia toto? Tak si to myslia asi iba tí, čo nie sú inteligentní. Ale prečo napríklad aj vysokoškoláci či manažéri nepríjmu do zamestnania, ktorí sú fakt inteligentní, a tak nepríjmu do zamestnania inofarebného človeka. Či dokonca len Róma. No tak Rómovia, to už je zase iná otázka, si myslím toho. Prečo? Je to iná Napríklad otázka? ja nemám problém akože s Rómami, ktorí sú slušní, normálni, pracujú. Takých pôjde kľudne, nemám s tým žiadny problém. Ale proste tam ide o to, že vidíme tie osady a proste tak. Ja neodsudzujem Rómov, ktorí pracujú, ktorí sú takí, ale odsudzujem tých, nie preto, že sú Rómovia, ale preto, ako sa správajú. Keď sa viacej stýkáš s Rómami a zažíváš svet z ich pohľadu, tak si myslím, že hlavne by sa teda väčšinová spoločnosť mala venovať tomu anticiganizmu, ktorý je tu ako neuveriteľne hlboký. Dobrý deň, prosím, môžem sa zapýtať, neviete mi poradiť nejakú robotu tu v Bratislave? Na letisku. Na letisku? A tam čo? Čašník. Na letisku Čašník? Aha, tuto niekde bližšie? Ani nepoznáte nikoho, kto mi vedel dohodiť? Nejaký šéf? OK, ďakujem. Dobrý deň, prosím, môžem sa zapýtať, neviete mi poradiť nejakú robotu? Tu v Bratislave nikoho nepoznáte? Dobrý deň, prosím, môžem sa zapýtať, nepoznáte toto niekde, nevideli by ste nejaké robote tuto v Bratislave? Neviete ani mi poradiť? Dobrý deň, môžem sa opýtať, prosím, neviete mi poradiť nejakú robotu tuto v Bratislave? Ani nikoho nepoznáte, kto potrebuje? Ja sama nemám robotu. Nemáte. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Keď si pozrieme správy, tak tie sú plné predsudkov. Dneska ráno som napríklad počul, že Ministerstvo sociálnych vecí nebude dávať prídavky matkám, ktoré pred narodením dieťaťa nepracovalo. A hneď ten štátny tajomník povedal slovo napríklad Rómky, ktoré by to zneužívali. Myslím si, že to už je odraz toho stereotypu, že Rómov bereme ako etnikum, ktoré nechce pracovať, ktoré len štát vyciciava a chce s ňou žiť, čo nie je pravda. A snažím sa odovať tie detaily, že najväčšie prostriedky na nezamestnanosť idú na ľudí končiacich po vysokej škole. Z celého rozpočtu je len 5%, ktoré ide na rómsku komunitu. Veľmi ma prekvapila staršia pani, tá bola perfektná, otvorená, bez problémov, všetko mi poradila, kde mám ísť, pomaly aj za kým mám ísť. Úžasná, akože... Myslel som si, že skôr tí starší ľudia budú takí zatvorenejší, ale práve že vôbec. Keď videli, že komunikujem normálne, nie som vulgárny, že vlastne žiadam prácu, čo je nezvyk podľa mňa dosť, tak super. Čiže ona možno, bola... keby sa zmenil... Ten prístup, keby tí Rómovia, hej, a všetci títo bezdomovci skôr hľadali
nie peniaze a nie cigarety, ale skôr by sa spýtali slušne, či nevie niekto o práci. Podľa mňa by sa im podarilo nájsť prácu. Prestaňme sa pozerať, začneme vidieť! Môžem vás pozerať na naše medzinárodné halušky. Jedny som varila ja, jedny moje kamarátka z Kene. Poďte nás rozsúdiť, že ktoré sme navarili lepšie. Už sa tu hádame pol hodinu. Podľa mňa sú rovnaké. Nie? Dobre boli aj jedna aj druhá. Podľa mňa sú úplne rovnaké. Ktoré sú lepšie? Alebo smajlíka. Alebo smajlíka, no. Tieto alebo tieto? Rovnaké sú. Určite slovenské. Vyzerajú rovnako, ale lepšie chutia slovenské. No musím trošku povedať, že slovenské sú lepšie, myslím, som Slovák. Ingrediencie rovnaké, všetko dobré. Receptúra rovnaká. Hej. Fajné, ďakujem. Nechcem nič vraveť, ale myslím si, že od vás sú lepšie trošku. Taká zvýraznená je tam tá chuť viac ako pri tých slovenských. Ale zrejme sa musel to naučiť na Slovensku, lebo... Na Slovensku? Ja hovorím. Tak to musíme dať potom Slovákom. Robil sa dobre. Ale obidve, aj tebe dáme bod, aj jej dáme bod, ale ty si to odkúkal od Slovenska, tak to budú slovenské halušky. Dobre. Akože to je z jedného hnúca, mi chcete povedať? Áno, áno. Asi ma oklamali. Hej? A toto je také jemnejšie. Jemnejšie? Hej. To nejaká sugestia, že si to človek sám sugeruje, že vlastne vidí niekoho cudzieho, niekoho iného a potom si myslí, že aj tie halušky sú iné cudzie. Ono človek častokrát vidí to, čo chce vidieť, tak možno, že len s tou skúsenosťou asi, že si človek myslí, že je tam ten predsudok a ten predpoklad, že keď to robí Slovák, tak akože má už čosi odvarené, tak ako malo by to byť lepšie teda. A asi to chce tak vidieť. Teraz sa bavíme o haluškoch, ale podľa mňa tento princíp takýto, či sa možno prenáša aj ďalej, viete, že do školstva, do výučby, do roboty a týchto vecí. Určite sa to prenáša, ako keď človek robí pri niečom, konkrétne napríklad pri tých haluškách v tomto prípade, tak podľa mňa to robí potom všade. Boli rovnaké a keď niekto povedal, tak len za to, že Slovenka z tej tradície by mala lepšie uvariť ako pani z Kene alebo slečna. Slečna. A tí ľudia, ktorí teda povedali, že jednoznačne napríklad, že tí odo mňa sú lepšie, lebo sú slovenské, hej. Myslíte si, že to prenášajú potom aj do svojho okolia, do života? Kvôli hrdosti na Slovensku, ale nie je to ako forma rasizmu, si myslím. Je niečo dobré, keď sa dozviete niečo z inej kultúry. Možno, keď človek trošku cestuje, tak aj ochutná niečo a chutí to inak. Má taký pocit, lebo nemáme všetci peniaze, aby sme mohli cestovať do zahraničia, ale keď to ochutnáte a zrazu poviete, bol som niekde vo svete, aspoň jedlom jazykovým. Protinárodnosť. Hej. Nemám žiadne problémy. Aj to má jedno, že má takú farbu a takú farbu. Hej. A rómskú otázku ako beriete? Prestaňme sa pozerať, začneme vidieť. Dobrý deň, pozor, môžem sa opýtať. Dobrý, môžem sa prosím vás opýtať, neviete mi poradiť nejakú robotu tu v Bratislave? Fakt ne. Ne? Čo tu nič není? Môžem sa vás opýtať? Áno. Neviete mi poradiť nejakú robotu tu v Bratislave? Ja momentálne sama som nezamestnaná a hľadám robotu. Aha. Ďakujem. Prestaňme sa pozerať, začnime vidieť. Ale ja si pamätám, keď som bola decko, že proste tu neboli čierni ľudia, alebo neboli čiernejší od cigáňov našich. Takže tým pre nás to bolo proste ako luxusné niečo vidieť, že vidíme černocha, to bolo úžasné, pretože Európa bola kvôli komunizmu zatvorená.
keby som mala takúto pokožku ako vy. Ďakujem. To som na to bol taký dobrý kompliment. Ako oslavujeme také deň africký a usmievame s ľuďmi a my aj takto vám želáme krásny deň. Aj my vám želáme krásny deň a milujeme Afriku. Ďakujem. Jaj, zoberte. Ďakujeme. A aký máte na to dôvod? No, lebo my také oslavujeme a dneska je nedeľa, tak oslavujeme s ľuďmi, aby mali najlepší deň. Čo myslíte, aký máte postoj, keď ľudia prídu zo zahraničí a tu prídu na Slovensku a doštudujú a ostanú na Slovensku? Mne sa to za v poriadku, kým nie sú, ako to nazvať, kým veľmi tvrdo nepresadzujú tie svoje kultúrne zvyky. My by sme sa im prispôsobili a oni by sa museli... Ale oni sa musia prispôsobiť trocha. Tak ako sa my prispôsobujeme všade, tak vy sa musíte aj k nám. Keď si dobrý chlapec a zasmejeme sa a urobíme všetko, čo treba, tak OK. Nemám s tým problém, nakoľko aj ja, keby idem niekde do zahraničia, tiež tú svoju kultúru tam obhajujem a tam si na nejako záleží. No lepšie, lebo budú poznávať oni nás, my budeme poznávať ich, áno, a je to turistika. Aj nepovedzte, že ktoré sú lepšie, dobre? Ty, čo som varila ja, alebo toto? Ako pre nás je to potešenie. Určite tým pádom uznávate, že tá naša krajina je možno lepšia ako vaša. Áno. Ale pre vašu krajinu je to škoda. Viete čo, myslím si, že ešte veľmi veľa ľudí na Slovensku je nastavených tak trošku obmedzenie voči akýmkoľvek novým formám spolužitia. Ale pevne verím sa to s pribúdajúcim množstvom mladých ľudí, ktorí cestujú a spoznávajú zahraničné kultúry, bude znižovať predsud. Ja nerobím rozdiel podľa konfekcií, keď rozumiete, čo je to. Áno. Konfekcia alebo rasy. Áno. Jaké srdce má. Ľuďom pomáha cestovať, keď uvidia iné krajiny a potom možno zistia, že také spolunažívanie tým, že poznáš úplne iné krajiny, iné vnímanie, iná mentalita, tak oveľa jednoduchšie potom vychádza s takýmito ľuďmi, že nemáš nejaké predsudky. Prestaňme sa pozerať, začneme vidieť. Tak. To, čo nás krmí Európska únia a to, čo hovorí o židovskej otázke, o palestínskej, je obrovská lož. Proste, keď niekto tak hlboko klesne, že dôveruje médiám, je na to mentálne veľmi zle. Dopočul som sa také názory, že vraj existujú ľudia na Slovensku, ktorí dôverujú televíznym novinám. No, žiaľ, no. A že by kvôli televíznym novinám, jak sa povie, išli aj do vojny, hej? Je to silná mediálna zbraň, žiaľ, no. Montovali sme stroje v šahách a pýtali sme sa na národnostnú otázku a Maďari nám povedali na Slovensku žijúci, že keby nebolo politikov, aj nevedia, že majú neznášanlivosť. Ale vďaka politikom vedia, že sú problémy. Ľuďom sa nepáči, že deti sú pri počítačoch, hádžu to na médiá. Ľuďom sa nepáči, že spoločnosť žije konzumným spôsobom života, hádžu to na médiá, nepáčia sa im postoje spoločnosti, hádžu to na médiá. Nezmysel. Médiá sú možno len zrkadlom spoločnosti, ale častokrát ešte oni to práve ťahajú tým dobrým smerom. Choďte do bežnej slovenskej krčmy na vidieku a pýtajte sa na menšiny a nedozviete sa veľa pekného. Pustite si médiá a dozviete sa kopu reportáží o úspešných príslušníkoch menšín. Ja nehovorím, že tie médiá sú ideálne. Nie sú. Často sa väzú na väčšinovom názore alebo snažia sa trošku nadbiehať svojmu divákovi alebo poslucháčovi. Ale stále si myslím, že médiá sú na tom lepšie, čo sa vyspelosti v tejto oblasti týka, než bežná slovenská populácia. No a dneska je tendencia v posledných rokoch taká, že každý slovenský režisér, alebo režisérka, alebo musím hovoriť o ženách, každý si natočí jeden film o Romoch. To je povinná jazda, jeden rómsky film. To znamená, že každého zúčastnej strednej a mladej generácie režisérov, každý si natočí jeden film o Romoch. A tam to začína a tam to aj končí. Ako vnímam rómskú otázku? Rómskú otázku vnímam ako problém, ktorý je mi určite riešiteľný. Na zdravíčko. Ďakujem.
ktorý je riešiteľný, ale musí byť riešiteľný za súčinnosti tých, ktorých sa to dotýka. Skôr si myslím, že ten prístup je voči zrovnoprávneniu práva povinnosti menšín je stále skôr viac formálny ako praktický. Dobrý deň, prosím vás, neviete mi poradiť túto nejakú robotu? Ja tu nebývam, ja som tu na návšteve. Dobrý deň, prosím vás, neviete mi poradiť nejakú robotu? Nevideli ste niekde, že hľadajú? My sme tu ani to není. Aha. Dobrý deň, prosím vás, neviete mi poradiť nejakú robotu? Dobrý deň, prosím vás, neviete mi poradiť túto nejakú robotu? Dobrý deň, odpuste, prepáč mi, že vás vyrušujem. Neviete mi náhodou poradiť, kde by som vedel nájsť prácu nejakú? To neviem. Neviete, ďakujem. Dobrý deň, prepáčte mi, môžem sa opýtať, neviete mi náhodou poradiť, kde by som našiel nejakú prácu? Robotu? To neviem. Môj muž bol dlho bez práce a ledvo si našiel. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, mladá slečna, prepáčte mi, že vás ruším, môžem sa opýtať, neviete mi poradiť, kde by som našiel nejakú prácu? Neviem vám povedať vôbec. Ďakujem veľmi pekne. Áno, prosím. Ja sa chcem spýtať, že v akej oblasti by ste chceli pracovať? Alebo no to je úplne jedno. To je, ak je možno, tak čo viem, tak človek je zručný, sa naučí. Aha, okej. Tak viete čo, ja som síce zo Žiliny, áno. Síce sme v Žiline, že? Chodím vám dokola Marna, tak to hovorím, ja som zo Žiliny. Áno. Ale ak budete mať čas, môžete mi zavolať a budeme si dať kávu nejakých 15-20. Pane, veľmi pekne vám ďakujem, zúčastnili ste sa práve projektu. Prestaňme sa pozerať a začneme vidieť. Poďme sa pozrieť, poďme sa odfočiť. Daj. Tá popkultúra, tá stereotypy nám otvárajú nejaké nebezpečné dvere, že nás upozorňujú na fiktívne nebezpečenstva, ktoré reálne neexistujú. Lebo človek je vybavený na to robiť dobre, mať dôveru na základe toho, čo som hovoril, že inak by skolabovala doprava a všetko. Ale tie stereotypy tam otvárajú 13. komnatu. Vytvárajú fiktívny problém. Aké mám pocity? No, tak by som začal tým, aj keď som sa narodil na Slovensku, samozrejme, výzorovo aj moje rozprávanie, veľa ľudí ma pokladajú za cudzinca, až dokým nepoviem, že som teda Slovák, som sa tu narodil. To je tak, možno trochu pozmení názor. No a na tento príklad, to je práve to, čo som spomínal. Ľudia boli veľmi pozitívni, hovoria, oni nie sú rasisti. Oni nemajú problém prijímať cudzincov, ale v zápäti, ak sa to ich bude bytostne dotýkať, tak tam už môžete nastať problém. Veľmi veľa názorov bolo čisto jednostranných, že hneď povedali, že sú buď tie lepšie, alebo tie lepšie, napriek tomu, že sú tie halušky úplne rovnaké.
Niektorí povedali dokonca, že sú lepšie tie slovenské, aj napriek tomu, že vôbec ochutnali. A veľmi málo ľudí bolo takých, ktorí ochutnali a povedali naozaj, že sú rovnaké. Je to vynikajúce. Je to fakt sranda, je to obrovská show a je to pre dobrú vec, tak je to fakt sranda. Ja sa teším na ti. Takže čo sme môžeme uvidieť na tom obleku? Farba nie je dôležitá.